V priestoroch UVP Technikum predstavilo v týchto dňoch svoju činnosť konzorcium EDIH Casovium. Tvoria ho 3 kľúčové inštitúcie z východného Slovenska. Technická univerzita v Košiciach, Univerzita Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach a klaster Košice IT Valley. Tento projekt prináša podnikom a organizáciám výnimočnú príležitosť transformovať svoje podnikanie a činnosť a naštartovať cestu k digitalizácii. Pre malé a stredné podniky a organizácie verejného sektora sú ponúkané služby bezplatné. EDIH považujeme za veľký úspech, pretože sa nám podarilo na východe, tu na v Košiciach vlastne postaviť nejakú vec, ktorá bude na prospekt celej spoločnosti. Zjednoduším v podstate EDIH má za úlohu prepájať znalosť, ktorá je na univerzitách a firmách s problémami, ktoré sú v malých a stredných podnikoch, rovnako v samospráve. To znamená, že ak má niekto digitalizovať napríklad nejaký výrobný proces, aby udržal konkurencieschopnosť pre svoj produkt, veríme to, že IT a digitálne technológie sú možnosťou pre dobrý a kvalitný život. To znamená, že ak tu moderné pracovné príležitosti, študenti nemusia odchádzať do zahraničia. V regióne Prešovského a Košického kraja sa v úvodnej fáze projektu poskytne 160 služieb. Vznik takýchto európskych centier digitálnych inovácií je momentálne v pilotnej fáze. To znamená, že máme pomerne limitované množstvo peňazí, ktoré vieme poskytnúť na trh, a to, čo sa sleduje, je množstvo poskytnutých služieb. Takže samotné tie služby, ktoré budeme ponúkať malým a stredným podnikom, sú pomerne v nízkych hodnotách v tejto fáze, lebo samotný ten projekt je nastavený tak, aby momentálne pomohol nám ako poskytovateľom nastaviť si vnútorné procesy, aby sme tie služby vedeli do budúcna používať aj vo väčšej miere v rámci regiónu. A v tejto fáze ideme poskytnúť 160 služieb v regióne primárne Košického a Prešovského kraja. A ten proces je nastavený naozaj tak, aby tie malé a stredné podniky nemali veľa byrokracie, keď tú pomoc chcú získať. Lebo celá tá pomoc, ktorú ten podnikateľ dostane, je zlepšenie jeho procesov alebo identifikácia miesta, o ktorom ani on možno sám nevie, že je jeho slabinou. Takto v tejto pilotnej fáze sa bavíme o službách, ktoré sú v hodnote do 10 000 eur. To znamená, že v rámci týchto služieb vieme ponúknuť povedzme nejaké zhodnotenie aktuálneho stavu, vieme urobiť návrh opatrení, čo by sa mali zlepšiť. Môže to byť povedzme len domena kybernetickej bezpečnosti, že mnohé spoločnosti nie sú si vedomí rizik, ktorým hrozia. Ak tento pilot bude úspešný, čo pevne dúfame, že bude, tak v tých ďalších fázach naozaj tie sumy, ktoré vieme ponúknuť podnikateľom, sú následne rádovo vyššie. Rektor Technickej univerzity v Košiciach Peter Mesároš potvrdil, že Technická univerzita v Košiciach bola jedným z prvých iniciátorov vzniku projektu EDIH Casovium. EDIH Casovium je jedinečná príležitosť, strategická príležitosť pre rozvoj regiónu. V okamihu kreovania možností uchádzať sa o takéto prostriedky v rámci týchto víziev bola Technická univerzita jedným z prvých iniciátorov podpory vzniku takéhoto projektu, a to práve z dôvodu toho potenciálu, ktorý tu máme. Technická univerzita má 9 fakult, zapojené budú všetky. Tak potenciál na rozšírenie tu určite je. Zámerom je naozaj vytvoriť ten priestor na to, aby si tie inovácie v oblasti digitálnych technológií našli tú živnú pôdu, aby sa dostali do reálneho života týchto organizácií. Svoju radosť z projektu EDIH Casovium neskrýva ani primátor mesta Prešov František Oľha. Samozrejme je to obrovská vec, že vznikne IT centrum, ktoré bude poskytovať služby, ale to nie sú služby vo forme služieb, ale naozaj realizácia konkrétnych zámerov a potrieb samospráv. Takže áno, veľmi sme sa potešili, veď ako samospráva v poslednom roku sme boli úspešní, či už v pláne obnovy hackathon, pripravujeme ďalší hackathon. Veľká radosť, že budeme mať možnosť zapojiť do tohto procesu mladých ľudí na univerzitách a garantov, akými sú univerzity. Zlepšiť komunikáciu s občanom, poskytovať mu rýchle, spoľahlivé služby bez nutnosti návštevy mestského úradu. To je cieľ, kam by sme mesto chceli v najbližších rokoch dostať. Naštartovať cestu k digitalizácii majú vďaka EDIH Casovium konečne aj samosprávy. Najväčší prínos konzorcia EDIH Casovium je práve v tom prepájaní privátneho sektora, univerzitného sektora a v našom prípade aj samospráv. Aj na tomto dnešnom podujatí máme tu na zástupcov niektorých mestských podnikov a organizácií a častokrát práve tieto malé stredné firmy a samosprávy majú ten najmenší peniaz, keď by som to takto povedal, aby mohli investovať do takéto digitalizácie a zlepšovania služieb. Máme tu na silnú IT komunitu v Košiciach, viac ako 15 000 ľudí pracuje v tejto sfére a už dlhodobo sa bavíme o tom, ako využiť a lepšie tento potenciál
pre prerod aj iných tradičnejších možno že firiem, možno oblastí a samozrejme aj samosprávy. Samospráva je niekedy ťažkopádna, niekedy je to trvá dlhšie. Sme častokrát obmedzovaní zákonnými možnosťami. Celý projekt je realizovaný prostredníctvom financovania z verejných zdrojov programu Digitálna Európa a plánu obnovy a odolnosti a poskytuje formu financovania de minimis. EDIH Kasovým je členom siete EDIHov európskych. To sú Európske centra digitálnej transformácie alebo digitálneho poradenstva. Keďže EDIH Kasovým zároveň poskytuje aj formu financovania tzv. De minimis, to znamená, že podnikateľ v danom prípade buď za túto službu nezaplatí nič, respektíve zaplatí len minimálny poplatok, ktorý bude adekvátny jeho ekonomickému postaveniu. Konzorcium EDIH Kasovium je druhým najväčším EDIHom na Slovensku. Myslím, že tento projekt je skutočne výnimočný pre celé východné Slovensko. Celá samospráva, jednotlivé samosprávy, čo sú to miesta regionálne, vlastne budú čerpať výhody tohto projektu. Ale je to presne ten znak toho, že ten východ začína sa rozvíjať raz a celé tie snahy, ktoré tu vlastne IT Valley urobilo, či to je UVP Technikum, všetky univerzity, mesto Košice, mesto Prešov a všetci, tak to je niečo, čo skutočne je výnimočné a myslím si, že aj z pohľadu Košického samosprávneho kraja je to veľký úspech.